Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu a tentokrát sa pozrieme trošku na mirrorlessy. Dostal som na testovanie Fujifilm X Pro 2 spolu s 3 objektívmi. Ako iste viete, doteraz som fotil výhradne na digitálne zrkadlovky a som zvyknutý na Canon 5D a 1D. Preto takáto mirrorlessová premiéra bola moja prvá a tak na začiatku prišlo trošku oboznamovanie. Hneď ako prvé sa môžeme pozrieť na ten dizajn. Ako si môžete vidieť, je taký trošku retro. Tu máme podobne jak zvyknutý z praktiky a ISO sa mení, takže nadvihnem koliesko a potočím si. Takisto čas sa mi mení tu na. Čo som si musel zvyknúť, je, že clonu mením priamo na objektíve, čo pre mňa bola trošku veľká zmena. A potom, keď sa na to ešte pozrieme, tak vidíme tu, že máme nejakú kompenzáciu. To znamená, pokiaľ by ste náhodou chceli fotiť na automatických režimoch, tak si tu dáte akurát kompenzáciu expozície. Pokiaľ fotíte na manuále, aj keď to náhodou potočíte, tak sa vlastne vôbec nič nedieje. Samostatný fotoaparát bol pre mňa taká trošku novinka, lebo keď sa pozrieme na to, jedna vec má taký ten nikonácky mount, takže otočanie do druhej strany, jak som zvyknutý. A nemáme tu zrkadlo a je tam rovno čip. Je tam malý čip, to znamená, je to kropový senzor, ale myslím si, že napriek tomu to podáva krásne výkony. Na testovanie som dostal teda, mám tu 56 mm 1.2, 35 mm 2.0 a potom 50 na 140 na clone 2.8. Samostatný fotoaparát, čo som mal najväčší strach, je práve z mirrorlessov a to je fotenie pri športe. Pretože som sa bal k ostreniu. Ale na to sa pozrieme až trošku neskôr. Pozrieme sa teda, čo to ešte všetko obsahuje. Tu nám máme prepínanie modov, to znamená, máme ostrenie, single ostrenie, to znamená zaostrím, drží, kontinuálne ostrenie alebo kanoniaci aj servo a potom manuálne ostrenie. Máme tu ešte stále optický hľadačík a potom vlastne uvoľňovanie objektívu a prepínanie a samozrejme spúšť pri on-off. Poďme si teda nasadiť objektívik. Čo bolo pre mňa také najnezvyklejšie, bolo to, že mám tu vlastne opticko-digitálny hľadačík. To znamená, pozerám sa do tohto a buď sa pozerám priamo cez šošovku optikou, že vidím aj časť môjho objektívu, alebo si to jednoducho prepnem potiahnutím tejto páčky doprava a sa mi to prepne na to, že vidím iba elektronicky a vidím to, čo reálne fotím. Chvíľu mi trvalo, kým som si na to zvykol, to musím uznať. Počasie som však zistil, že sú tam veci, ktoré mi chýbajú pri mojej bežnej zrkadlovke. Jedna vec, nastavovanie času, je také trošku, že nastavím si jednu 250 alebo jednu 500 a potom predným kolieskom to viem ešte trošku korigovať. Ale dám si 250, ale už dostanem sa na 500, kebyže chcem ísť vyššie, musím ísť hore a prehodiť. Dá sa na to zvyknúť, viacej musím rozmýšľať nad fotografiou, ale myslím, že ja som to testoval približne 2 týždne a veľmi rýchlo som si na to zvykol. Čo sa mi veľmi páčilo, bol práve ten opticko-digitálny hľadačík. Pozrel som sa takto jednoducho do foťaku a teraz som si mohol prepnúť, že či chcem mať čisto optický, alebo chcem mať opticko-digitálny. To znamená, krásne vidím, kam som si zaostril. A ešte, keď toto tlačítko potiahnem trošku doprava, tak sa prepínam, keď ho potiahnem trošku doľava, tak v malom dolnom rohu sa mi objaví presne to, kam mám zaostrené. To znamená, je to pomaly k mierke 1:1. Takže naozaj krásne som videl, kam som zaostroval a či to mám naozaj dokonale ostré. Čo sa týka autofokusu, tak není tam matnica, ako sme zvyknutí. To znamená, neodráža sa nám to cez zrkadielko na samostatný ostriací systém, ale ostrí sa priamo na zadnom čipe. Bol som trošku skeptický voči tomu, hlavne pri tých rýchlych akciách, ako je šport a podobne, a tak som zobral túto mašinku na motocross. Pripájam teda nejaké fotografie, čo som nafotil, a je to v sekvencii 8 záberov za sekundu, ktoré išli hneď za sebou. Keď sa na tie fotografie naozaj pozriete, tak vidíte, že každá jedna je krásne zaostrená. Takže moja najväčšia vlastne dilema, že či ísť do toho alebo nie, bolo to ostrenie. A Fujifilm, minimálne X Pro 2 mi to vyvrátila, že bez problémov môžem zaostrovať aj na športe. Čo som si trošku všimol, je taký nedostatok, že keď som fotil iba na elektronickom hľadačiku, tak som cvakol a na chvíľu to malo lag, lebo predsa len muselo to zobraziť tú fotku a kým sa to zase preplo. Keď som si to prepol na to, že pozerám sa cez tento optický, tým pádom som nevidel, teda videl som, čo reálne fotím, ale v malej mierke, tak som si nastavil jeden bod, na ktorý som ostril, a úplne bez problémov mi to všetko krásne dokonale zaostrovalo. Ďalšia vec, ten optický hľadačík, keď som tam dal dlhšie sklo, čiže prepočte 70-200,
Fujifilm to označuje ako 50x140. Tak cez optický hľadačík som videl pomaly takto celú časť tohto objektívu. To znamená, trošku som sa s tým musel naučiť, že stále tam vidím ten objektív. Ale je to veľmi výhodné v tom, že ako som fotil, tak vidím všetko, čo sa deje okolo, dokážem veľmi rýchlo reagovať, prezumovať si, lebo nevidím reálne iba to, čo fotím, ale aj to, čo sa deje okolo. Čo sa týka samotného ostrenia, a máme tam na výber buď zo 77 ostriacich bodov, alebo z 273 ostriacich bodov. Popravde, ja si myslím, že tých 77 bohate postačuje, lebo preklikať sa 273 bodmi, ktoré sú 13x21 v mriežke, naozaj zabere pomerne veľa času a veľakrát mi vďaka tomu akcia ušla. Takže pri športe ja som sa prepol na 77 ostriacich bodov, ktoré sú tým pádom v mriežke 7x11 a bohate to stačí. Taktiež veľmi jednoducho vymysleli to, že ja som si predstavil, že keď pohnem, keď stlačím, ak môžete sa na to pozrieť, keď stlačím ostrenie, tak sa mi zobrazí celá mriežka a pomocou predného kolieska si zväčšujem záber, kde mi to má ostriť. Takže naozaj pomerne veľmi jednoduché, rýchlo adaptovateľné a naozaj veľmi príjemné na používanie. Čo sa týka obrazovej kvality, tak máme tam maximálne ISO na hodnote 12800 a potom je ešte rozšíriteľné na 25000. Čo ma prekvapilo, máme ISO 200 a potom je tzv. Low. Napriek tomu, aj keď dám low ISO, tak mi ukazuje, že tam mám ISO 200. Takže to ma trošku prekvapilo, ale ten šum na ISO 200 je úplne nulový. Reálne z tých 12800 by som asi až neriešil, ale bez problémov by som si dovolil ísť na takých ISO 8000. Ďalej, čo je veľmi výhodné, je, že máte synchronizačný čas blesku na 1/250, čo sa dneska trošku z fotoaparátov vytráca, keďže idú výrazne nižšie. Dokonca niektoré fotoaparáty majú synchronizačný čas blesku na nejaké 1/160, čo je pomerne málo. Takže tomto minimálne veľmi príjemné prekvapenie. Ďalšie moje prekvapenie bol slot na dve SD karty, takže už nemusím riešiť, že či mám dosť miesta, či nemám. Dám tam dve veľké karty a môžem fotiť krásne celý deň. Čo sa týka batérie a jej výdrže, tak batériu som mal na jedno nabitie, vydržala mi bez problémov celodňové fotenie, ale mal som vypnutý zadný displej. Keď som s tým fotil, že som fotil vlastne ako keby na tzv. Live view, to znamená pozerám sa na displeji, čo fotím, tak tá batéria vydržala približne 3 hodiny reálneho fotenia. Taktiež si myslím, že na to, že mám zapnutý zadný displej, všetko sa ostrí elektronicky, je to veľmi dobrá výdrž batérie. Vnútri na čipe sa teda nachádza 24 megapixelov, takže to vám bohate stačí na akúkoľvek tlač, billboardov, čohokoľvek. Akorát jedine s tým, že musíte rátať, že to nie je full frameový senzor, ale cropový. Ale v zásade to už v dnešnej dobe vôbec nevadí. 24 megapixelov, 8 záberov za sekundu, pomerne veľmi vysoké ISO na 12800, takže myslím si, že naozaj do tejto mašiny natlačili toho veľmi veľa. Samozrejme, telo je úplne utesnené, takže podľa papierov by ste s ním mohli fotiť akože naozaj vo veľmi zlých svetelných poveternostných podmienkach. Osobne som to neskúšal, predsa len mám ho zapožičané, takže som ho nechcel úplne zlikvidovať. Čo je najväčšia výhoda mirrorlessu a prečo vlastne zažívajú boom? Maličký kompaktný rozmer a veľmi ľahučké. Odhadom to môže mať okolo 400-500 gramov, takže bez problémov si to môžem hodiť do batohu, prípadne slečniť do kabelky, alebo čokoľvek, na výlety úplne dokonale. A dokonca aj ako športový fotograf, keď naozaj veľakrát musím behať so športovcami alebo sa hýbať po teréne, tak naozaj takýto fotoaparát vlastne mi ušetrí veľmi veľké kilogramy v batohu. Na záver teda fotoaparát som testoval, špecifikácie konkrétne si nájdete na internete, do toho by som teda akože, ako vidíte, ani nezasahoval. Tie praktické skúsenosti mňa sú naozaj veľmi pozitívne. Musel som si na to zvyknúť. Je tam úplne iné menučko, ako som zvyknutý, iné ovládanie, ale myslím, že asi po 2 alebo 3 dňoch, čo som sa s tým hral a používal to, tak je to veľmi intuitívne. Je to podobné ovládanie, ako má Nikon alebo Canon, takže naozaj si viete veľmi rýchlo zvyknúť. Jediné, našiel som tam maličké negatívum, čo som sa aj overoval na internete. Karta sa mi zaplnila, teda nezaplnila úplne, ale dostal som sa do folderu 9999 snímkov a fotoaparát odmietol ďalej s kartou komunikovať. Jednoducho mi vypísal, že je plná, napriek tomu, že tam bolo vyše 20 GB miesta. Takže toto je taká jediná maličká vec, ktorú bohužiaľ musím vytknúť tomuto fotoaparátu. Keď sa ešte pozrieme na tie objektívy,
tak myslím, že 56 1,2 clona je úplne famózny portrétny objektív. Tým, že ostríte priamo na snímači, že nemusíte ísť žiadny ostriací systém, tak tá fotografia bude vždycky 100% ostrá. Teda tak, ako ju vidíte, ako zaostriť, tak aj reálne bude. Takže sa vám nemôže stať to, čo sa stáva na zrkadlovkách. Tým, že to ide cez samostatný systém, že máte tam nejaký posun toho, minimálny posun ostrenia. Takže toto je tiež ďalšia výhoda. A táto 35 1.2 má taký trošku retro design. Ja som bol z nej trošku osobne prekvapený, že vlastne bajonet, koncovka je trošku širšia ako predná čočka. Ale napriek tomu podáva úplne že nádherné fotografie a dokonca veľmi dobre zvláda protisvetlo, takže minimálne z tejto 35-ky som naozaj bol ja osobne veľmi nadšený a normálne ma mrzí, že nepasuje na môj fotoaparát. Dúfam, že vám toto video pomohlo trošku sa zorientovať v tej problematike mirrorlessov a ako vidíte, ja, ktorý som bol tvrdo zarytý na digitálne zrkadlovky, fotím na ne vyše 10 rokov, tak bez problémov som si dokázal zvyknúť na tento mirrorless, ktorý má naozaj príjemný retro design. A najväčšou výhodou je predovšetkým tá váha. A vôbec sa nemusíte báť toho, že by neostril. Naozaj zvládol to uostriť motocross, takže už vám to uostrí čokoľvek. Teším sa na vás pri ďalšom videu.